mňa to bolo vždy stretnutie s priateľmi. Pôvodne to tak aj vzniklo, že taká stará partia novinárov, ktorí sa chceli vidieť a cez rok to nejak nevychádzalo, tak to bol priestor, kde bol aj čas. Partneri vedeli, že budeme dlho a prídeme až ráno a stretli sme sa s ľuďmi, s ktorými sme chceli. Zabavili sme sa, porozprávali sme sa. Príhody, neviem, radšej nebudem. Nie všetky sú zverejniteľné. Ale nie, jasne, že sme sa zabávali. Je to veľmi veľa rokov už. To by bolo dlho. Tých akcií počas roka je veľa, ale je pravda, že ak niečo držím vyslovene v hlave, tak stále už potom si píšeme, že kedy je tá media party, pretože naozaj to je taká akcia, kde od začiatku viem, že stretnem tých ľudí, s ktorými naozaj chcem stráviť svoj čas, práve tým, že už ak má človek aj deti, tak ten čas zadeľuje tak ekonomickejšie, takže si naozaj možno niekedy vyberie, že kde chce ísť a kde môže ísť. Takže toto je určite akcia, ktorú si vždy držím v hlave a ak sa dá, že by som chcela ísť na ňu. Práve kvôli tým ľuďom. Tí ľudia sú tam asi najviac pre mňa. To už je 10 rokov. Dobre, čiže sme my o 10 rokov starší, múdrejší a krajší, tak ja verím, že tak ako dozrievame my, že dozrievajú aj ľudia na media party a chováme sa zodpovednejšie, zabávame sa zodpovednejšie a tak ja dúfam, že o ďalších 10, 20, 30, 40 rokov sa ešte stretneme, tak aby sme sa mohli stretnúť, aby sme sa mali ako stretnúť, aby to vydržalo a aby hlavne sme mali vždy dobrú náladu a chuť prísť si spoločne pokecať a zabaviť sa. No a v prípade, ak to bude aj ďalších 50 rokov, tak ja dúfam, že organizátori vymyslia niečo aj potom pre senior media party.